Najskôr si dáme takú hru, že zahráme sa na slepú babu. Máte na stoloch škrabošky. A hra bude spočívať v tom, že jeden z vás v tíme si dá škrabošku na oči, tak aby naozaj nevidel. A potom jeden z tej partie, ktorá vlastne sedí okolo neho, mu podá hociaký ten spotrebič. Mne sa páčila hra, čo sme mali. Sme sa hrali na slepú babu a hádali sme, aké spotrebiče vlastne držíme v ruke a to bolo fajn. Tak vlastne cieľom bolo hlavne to, že majú sa sústrediť pri tých spotrebičoch v rámci toho svojho života a nákupom tých spotrebičov, rozmýšľať nad tým, že aký vplyv to má na nás. Takže môj energetický audit domácnosti. Máme tu niektoré spotrebiče. My sme zaokrúhlili tú cenu na 0,2, lebo nie je to vždy presné. A ako môžete vidieť, tak najviac zo všetkého, aj z ostatných vecí, čo máme, nám zaberá chladnička, lebo ona je staršia, takže veľmi veľa zaberá elektriny. Ale ostatné ceny nie sú až také vysoké, okrem televízora. Ale to nové televízory, keď sme brali, tak neoplatia sa nové kvôli tomu, lebo oni sa nevyrábajú na ušetrenie energie, ale na čím lepší obraz. Ktorý spotrebič využívate v domácnosti? Či už je to z týchto, čo tu máme, alebo čo sú vo vašej domácnosti, využívate najviac a najčastejšie? Kanvica, Samko? Vrtačka? Janko? Mixer? Žiarovku. Távna pištol. Lampa. Vicky, tiež lampa? Fén. Dievčatá, ktorý spotrebič vy používate najviac doma? Fén určite? Dobre, máme takú teraz otázku, námed na diskusiu, aké sú typy. Hej? O tej úspore elektrickej energie, ostaňme teda v tých domácnostiach. Čo môžeme robiť? Vypínať tie červené vypínače. Takže vypínať svetlá a zariadenia, ktoré teda sú v tom stand-by režime, môžeme povedať. Čo ďalej? Inštalovať ledky namiesto klasických žiaroviek. Výborne. Naozaj sú už teraz úsporné, aj sa tak volajú žiarovky, ktoré môžeme namiesto takýchto klasických, táto trieda je takto osvetlená, ale máme nové prerobené miestnosti, učebne majú už také ledkové svietenia, no? Takže tam šetrí aj naša škola elektrickú energiu. My môžeme získavať elektrickú energiu nielen za niečo, čo si kúpime od elektrární, ale keď budem veľmi šikovný a pôjdem niekde na AliExpress a budem mať dostatočne množstvo informácií, viem si kúpiť solárny panel a viem si ponapájať doma nejaké svetla. Keď budem si dom zariaďovať, stavať, tak budem si vedieť aj vypočítať, že koľko za rok mi bude elektrika stať, že či treba nejaké novšie spotrebiče, alebo stačia tieto. Alebo keď už budeme niečo odložené, tak aj fotovoltaiku, aj tú batériu, že budem vedieť o nej, že je tam. Tak určite treba tie deti posúvať v tejto oblasti ďalej, lebo ten svet napreduje, tých technológií je neskutočné množstvo a naozaj zorientovať sa v tom svete technológií a všetko možného je náročné. Tak myslím si, že sú to aj zaujímavé témy a je veľa zdrojov, z ktorých sa dá teda čerpať. Či už sa pracuje s internetom, prehliadačmi, alebo teda same tie deti prichádzajú na nejaké také nápady. Takže posúva to určite aj ich dopredu a sú to cenné informácie pre ich budúcnosť a určite aj my sa od nich veľa dozvedáme.